Privítali by ste službu, ktorá vám adresne a včas poskytne informácie o dôležitých zmenách pri liekoch, ktoré si sami vyberiete? Ak áno, nasledujúce video je práve pre vás. Dobrý deň, moje meno je Peter Matejka a vítam vás pri sledovaní videa o službách na portáli ADC.sk. V dnešnom videu vám predstavím službu ADC notifikácie. Táto služba funguje veľmi jednoducho a môžu ju používať pacienti aj zdravotnícki profesionáli. Poďme sa teda pozrieť, ako služba v praxi vyzerá. Pozrime sa najprv na možnosti využitia služby z pohľadu pacienta. Som pacient, ktorý užíva napríklad liek Colchicum Bispert. Okrem prečítania si informácie, ktorú som hľadal a našiel na ADCčku, si tu dnes môžem pri svojom lieku tiež aktivovať ADC notifikácie, a to kliknutím na symbol zvončeka v pravom hornom rohu stránky. Je pritom potrebné byť prihlásený do svojho ADC účtu. Ako ADC účet môžem použiť aj svoj Facebookový alebo Google účet. Po prihlásení môžem pokračovať v aktivácii notifikácií na vybranom lieku. Pri aktivácii ma systém na začiatku informuje, čo touto aktiváciou presne získam. Po aktivácii notifikácie u daného lieku budem ako pacient formou e-mailu upozornený na každú závažnú zmenu príbalového letáku a každú nahlásenú zmenu dodávky tohto lieku na Slovensku. Aktivujem si teda notifikáciu a vidím, že po aktivácii budem vidieť symbol zvončeka plne vyfarbený vždy, pokiaľ budem prihlásený vo svojom ADC účte, respektíve pokým notifikáciu nedeaktivujem. Aktiváciu notifikácií môžem na ADCčku urobiť nielen z detailu konkrétneho lieku, ako to bolo v tomto prípade, ale aj z tabuľky Humánne lieky, ktorú si nájdem v burgerovom menu vedľa loga ADC v sekcii Produkty. Výhodou tejto cesty je rýchlejšia aktivácia notifikácií u viacerých liekov. Ak užívam ešte ďalšie lieky, ľahko si ich tu nájdem vo všetkých aktuálnych baleniach s zadaním aspoň časti názvu lieku do príslušného políčka. Vyhľadal som si príslušné lieky a môžem si realizovať aktiváciu notifikácií. Aby ma pri aktivácii notifikácií nezdržiavala informácia, ktorú už poznám, môžem si zakliknúť, že ju už nepotrebujem zobrazovať. Ďalšia aktivácia notifikácií už bude následne rýchlejšia. Deaktiváciu notifikácií urobím ľahko opätovným kliknutím na zvonček, ktorý sa následne zmení na prázdny, nevyfarbený. Zoznam liekov, u ktorých mám aktivované notifikácie, si môžem skontrolovať kedykoľvek vo svojom ADC účte v sekcii ADC notifikácie. Tu si môžem tiež deaktivovať notifikácie formou vyradenia liekov z notifikačného zoznamu. Ak teda u vybraných liekov dôjde k závažnej zmene príbalového letáku alebo k zmene dodávok lieku, do e-mailu, ktorým je adresa ADC účtu, mi príde príslušná notifikácia. Keď notifikácie nájdem vo svojej e-mailovej schránke, môžem ich len jednoducho vziať na vedomie alebo si rozkliknúť viac informácií a dozvedieť sa detaily. Poďme sa teraz pozrieť, ako môže službu ADC notifikácie využiť lekár alebo farmaceut. ADCčko je dnes štandardným pracovným nástrojom pre tisíce lekárov a farmaceutov na Slovensku. Títo majú ADC.sk preto často otvorené pri svojej práci a sú tu zvyčajne aj prihlásení do svojho odborníckeho účtu. Vďaka tomu využívajú pri svojej práci napríklad systém overovania liekových interakcií. Odteraz môžu ako prihlásení používatelia využívať aj ADC notifikácie. Ako odborník si môžem aktivovať notifikácie z detailu lieku, s ktorým práve na ADCčku pracujem. Ak som prihlásený, stačí mi kliknúť na zvonček. Na aktiváciu notifikácií však bude pre mňa vhodnejšie skôr hromadná aktivácia cez tabuľku Humánne lieky. Tu si môžem zadefinovať celú skupinu liekov, ktoré predpisujem, napríklad cez klasifikačné triedenie. Ak som kardiológ alebo internista, môžu ma zaujímať napríklad lieky zo skupiny sartanov. Stačí napísať čas textu a vyfiltrujem si celú skupinu liekov, ktorá ma zaujíma. Môžem si ich aktivovať hromadne, alebo si môžem vybrať naopak len tie lieky, ktoré ma zaujímajú. Vo svojom ADC účte si viem vždy ľahko skontrolovať notifikačný zoznam liekov v sekcii ADC notifikácie. A pokiaľ by ma niektoré z liekov nezaujímali,
Môžem si ich zo zoznamu vymazať. Ako lekár nemám zvyčajne ani čas, ale ani potrebu sledovať informácie o všetkých liekoch na trhu. Pokiaľ si však dnes na ADCčku aktivujem notifikácie u liekov, ktoré predpisujem, tak budem mať lepšie postrážené informácie o prípadných zmenách pri týchto liekoch v budúcnosti. Kedykoľvek sa zaznamená na ADCSK pri týchto liekoch zmena týkajúca sa ich dodávky na trh alebo úpravy PIL či SPC, informácia o tejto zmene mi príde na druhý deň ráno do e-mailu. V službe ADC notifikácie časom pribudnú aj ďalšie typy upozornení, ako sú napríklad upozornenie na zmeny doplatkov, zmeny preskripčných pravidiel alebo iné dôležité zmeny. Verím, že služba ADC notifikácie bude užitočná pre všetkých, ktorí s liekmi pracujú alebo ich užívajú. Ak patríte medzi nich, neváhajte, prihláste sa do svojho ADC účtu a službu si hneď vyskúšajte.